sobota. Vyšlo to? Já myslím, že to vyšlo, bylo to náročný, teda trošku jsme se s Vildou potrápili, kluci přihlíželi a nakonec máme výsledek. Tak co, vybral si botu? Jestli jsem si udělal botu, vybral botu. Jsi si vybral? No, vybrala. Nějaký dobrý barvičky se ti tam zalíbily? Já jsem si vymyslela jako rudou botu, protože to je jako můj sen, prostě úplně červený boty. Ako sa ti spolupracovalo s Adelou Banašovou? Veľmi príjemne, my sme sa tu zoznámili a akože zaujímavé je to, že mňa práve keď ma oslovovali s týmto projektom a spomínali mi, že v podstate pôjde o to, že budem navrhovať tenisku pre nejakú slovenskú celebritu, tak Adela ma ako prvé napadlo, že to by bolo perfektné, že pre mňu by som rada niečo takéhoto vytvorila. No tak sa teším, že sme, akože myslím si, že super, sme to zvládli dnes. We'll be right back.